Keď som prichádzal na základnú školu v Zlatých Moravciach, nie som rodák z Podpoliania, tak vtedy boli také prvé kontakty, vlastne tam mám prvé fotky v tom detvianskom kroji nejakom, hoci ako teda nie som detvanec, ale kroj som mal už vtedy. Potom dlho bola pauza, na gymnáziu som začal spievať vážnu hudbu v speváckom zbore. Tam som sa vlastne naučil aj počúvať tie iné hlasy, čo som potom zasa zužitkoval, keď som prišiel na vysokú školu do Zvolena. A tam som začal spievať u pána profesora Kryžu v súbore Poliana, v ktorom som vlastne doteraz a momentálne ja túto spevácku skupinu aj vediem. Prvá fujarka, vlastne tu ju mám pred sebou, ktorú som dostal asi na druhý nácvik, ako som prišiel v súbore. Tak pán profesor mi ju strčil do ruky a povedal mi rovno priamo, budeš hrať. No a vlastne to bol ten začiatok. Najprv som sa samozrejme naučil hrať, ale už mi to nedalo, tak keď som bol, myslím, druhák, tak vtedy som si vypílil prvé dreva v zime, som si našiel takú peknú bazu, to som si vypílil, potom u kamaráta v Zvolenskej Slatine som to navrtal. No a potom 13 rokov asi hádam tak nejak stálo. Kým som sa do toho pustil, že už by bolo na čase aj nejakú fujarku teda skúsiť spraviť. No a na základe toho takými metodami pokus omyla a podobne a nejakými radami od známych kamarátov, ktorí to robili, ale aj s tým, že som si rozobral povedzme túto fujarku, keď som ju aj čistil a tak videl som, ako je to robené, tak som to vyskúšal podľa toho. Neskôr už bola vyhlásená súťaž Instrumentum Excellence v Detve na slávnostiach, kde som teda dal na prvý krát dve fujarky, tak ako taký pokus, že čo to spraví. No a jedna z tých fujariek, ktorú tu máme aj pred sebou, táto väčšia, tak tá aj získala ten certifikát Instrumentum Excellence, teda tú cenu špičkovej kvality. A ja som chlapec, som chudobný. Ja som chlapec, som chudobný. Nemám mňa rád človek žiadny. Nemám mňa rád človek žiadny. A môj otec ma vždy len kľaje. Môj otec ma vždy len kľaje. Moja mať mi nič nepraje. V prvom rade treba si nájsť to drevo, z ktorého teda ten nástroj bude robený. Najčastejšie u všetkých výrobcov sa používa baza čierna. Okrem toho ešte javor, jaseň, agát, zriedkavo tis. Ale počul som aj od jedného kamaráta, robil z jelše. Takže tie drevá sú rôzne, ale základ je ten, že treba to vypíliť v zime, keď teda tej miazgy v tom dreve je najmenej a vlastne potom to nechať sušiť, no respektíve navrtať najprv, ak sa dá, a sušiť. Potom vlastne ako to prevrtám, odstránim z toho kôru, ohoblujem hrče a pristúpim teda k samotnému tomu procesu výroby. Zoberiem si drevo sem do bytu a tu už začnem robiť samotný nástroj, teda treba ho zvučiť. To znamená, že spravím si okienko s nábehovou hranou, na ktorej sa začína tvoriť vlastne tá zvuková vlna. Potom spravím si klátik, to je vlastne z lieskového dreva. Keď už nám to začne hrať tak, ako má, tak si fujaru skrátim na potrebnú dĺžku. Tá závisí zase od toho ladenia, akú tú fujaru chcem robiť.
No a keď už mám toto spravené, ešte prirobím si ten vzduchovod, aby som teda mohol do tej fujary aj fúkať, pretože inak by som na tie dierky nedočiahol. No a už keď toto mám hotové, tak to treba zasa ošmirglovať drevo a môžem ho začať zdobiť. Mám na to spravené už svoje vlastné vzory, ktoré si prekresľujem cez pauzovací papier, na ktorom sú nakreslené, tak to vlastne len otlačím na tú fujaru. Nožíkom vzor vyrežem. Tento rez slúži aj na to, aby pri následnom zdobení kyselinou dusičnou, ktorú nanášam takou kvázi ceruskou, je to zastruhané dubové drevko tvrdé, ktoré len špic omočím vlastne do tej kyseliny a tým nanášam tú kyselinu. Neviem, nikdy som nepočítal, možno že 1000, možno 2000, lebo koľkokrát namočím to drevko, kým naleptám celú tú veľkú fujaru. No potom to treba ešte nechať vyzrieť zasa tú kyselinu, aby zreagovala, vyleptala to drevo. No a po nejakých 3 dňoch to ešte zľahka prešmirglujem. Prebehnem ešte trošku zvonka olejom a nalakujem. A keď mám tam už, lakujem šelakom, teda tým tradičným lakom, ktorý je na hudobné nástroje. A potom už treba fujaru len napustiť olejom. To je zás nejaký deň, dva. No a keď to už je hotové, treba to len poskladať a môžeme začať hrať. No, ako som začal pôsobiť v súbore Poľana, tak s pánom profesorom Krížom aj s pani riaditeľkou našou Ankou Šatanovou sme po ponuke z lesnického takzvaného doškolováku, my to voláme, Ústav pre výchovu a vzdelávanie pracovníkov lesného hospodárstva, teraz je to súčasť Národného lesnického centra, tam vtedajší pán riaditeľ nám ponúkol, že by sme mohli spraviť niečo také, že aj nejaký ten spevník týchto lesnických a polovnických piesní. Takže sme sa na to dali, všetci traja pozbierali pesničky, ja som to potom nahodil do nôt, no a vlastne po nejakom čase vznikla táto publikácia. V súčasnosti časť z nich sme už aj v súbore nahrali. Sú to piesne viazané k lesu, o stromoch, o práci v lese, nie ľahkej teda, ale aj také veselšie pesničky, v ktorých sa ten les teda spomína. Vzhľadom na to, že už 16 rokov robím aj vedúceho tej speváckej skupiny, tak snažím sa zbierať ten materiál ozaj kade tade, po dedinách kade chodím, počujem a možno je to vždy podľa momentálnej nálady, vtedy sa mi páči tá, inokedy zasa tá, záleží to fakt od tých momentálnych pocitov. Pán profesor Krížo, tak to bol taký môj prvý učiteľ folklóru a aj teda vzor. Ešte možno sa vrátim k tomu, čo ste začali, že ktoré piesne mám obľúbené, tak ak to zoberieme tak, že nie konkrétnu pieseň alebo nejak týmto smerom, ale oblasť, je to to Hore hronie a viachlasný spev. Aj keď teda rodák som z Teková, ale to Hore hronie je predsa len také, možno vzhľadom na ten môj naturel, že
Od malička som mal rád les a vlastne za to som aj išiel na lesnickú školu a tá hora ma ťahala, no a na tom hore Hroní, tá hora, to je vlastne tam základ života, spôsob obživy. Tak, a ten naturel vlastne z toho vychádza. K tomu sa snažím teda aj tých svojich spevákov viesť a aj tie piesne sú teda, dá sa povedať, že mojimi takými najobľúbenejšími. No a čo sa týka potom zasa toho súboru, neviem, dokedy tam ešte budem, nejako ma to neťahá ešte preč, takže snáď práve, ako ste sa už pýtali, či to tých ľudí mladých baví alebo nie, tak ešte to viacerých troška podučiť, pritiahnuť k tomu folklóru, nech si to zachovajú, pretože v tom dnešnom svete je predsa len ten folklór taký najzdravší relax, by som povedal. Pôjdem ja len k mojej milej, pôjdem ja len k mojej milej, ej, tam mi bude dobre pri nej, tam mi bude dobre pri nej.